Roma Spirit 2023. Kategória Média. Dušan Berki alias Shorty, Bratislava. Spevák, influencer a úspešný moderátor v mainstreamovom rádiu nás často baví svojimi improvizáciami či zábavnými aktivitami. Vďaka svojej otvorenosti a úprimnosti vo verejnom a mediálnom priestore má silu motivovať aj svojim životným príbehom. Zmenilo mi život kompletne to, že som sa stal moderátorom v rádiu Európa 2, pretože dovtedy som nežil úplne najkrajší život. Padli sme doslova na dno, ako celá rodina štvorčlenná. Prišli sme o byt, sťahovali sme sa do domu, kde sme nemali o 2 roky potom, ako sme sa presťahovali, tie základné životné potreby, ako elektrina, tečúca voda. Shorty je veľmi zábavný, veľmi talentovaný a veľmi šikovný človek, ktorý to nemal v živote vôbec ľahké a dostal sa tam na to miesto, kde je, iba svojou vlastnou šikovnosťou a to chce veľkú silu. Chcem byť zrkadlom toho, že všetko človek môže dosiahnuť bez rozdielu farby pleti, aj keď žijeme dobu, akú žijeme. Hoci kto môže dosiahnuť hocičo, len reálne musí na tom proste zanechať prácu. A druhá vec je, že mať okolo seba ľudí, ktorí vás v tom podporia, lebo bez toho to takisto nejde. Milujem túto prácu, nechcem si ani predstaviť, čo by som robil, pokiaľ by som nerobil toto. Nastala v mojom živote taká neuveriteľná zmena, že to môžem považovať za niečo pre mňa predtým nedosiahnuteľné. Je to proste niečo, čo ma naplňa a je to aj radosť. Samozrejme, že sú dni, keď je to náročné a keďže je to v podstate také stereotypné, že každý jeden deň to isté už takmer 10 rokov, ale je to taká práca, že je to kreatívna práca, takže obmieniajú sa témy. Stále vychádza nová hudba. Stále sú tam nejaké rozhovory s novými interpretmi. Takže je to práca, ktorá ma neustále naplňa. Plus kolegyňa, ktorú mám, Beka, to je proste... Sme taká šialená dvojka. Každý človek, ktorý sociálne siete má, aspoň trochu väčšie, tak by tú zodpovednosť mal pretaviť aj do toho obsahu. Využiť masu ľudí, ktorí ma sledujú, aj na to, aby som poukázal prstom, že halo, stále je tu rasizmus. A niekedy to nie je povedané na rovinu. A ja som veľmi rád, že tí ľudia čakajú odo mňa aj takéto príspevky a aj v budúcnosti určite ich budem vytvárať, pretože je to veľmi, veľmi dôležité. Hlavne v pozícii Róma, ktorý nejaký vplyv na sociálnych sieťach má. To veľmi rád budem robiť aj naďalej. Roma Spirit 2023. Kategória Média. Roman Goroľ, Košice. Profesionálna a zanietená publicistická a redaktorská tvorba je úzko spätá najmä s redakciou národnostného vysielania. Pozorhodné sú takmer všetky aktivity naprieč širokým spektrom, preklady hier, tvorba scenárov, či originálna dramatická a dokumentárna tvorba. Ten sek prišiel až keď som mal 50 rokov. Som si povedal, že už nebudem robiť v školstve, ale idem si za svojím snom, ktorý som mal od detstva. Dá sa povedať, že novinárom som chcel byť stále. Poznám tých ľudí, poznám tú situáciu, sám som Róm a takto sa identifikujem od detstva. A aj ten jazyk mi pomáha, lebo aktívne rozprávam rómsky, to je môj materinský jazyk, ktorým komunikujem bežne celý život. Takže aj týmto je to lepšie, lebo tí ľudia majú väčšiu dôveru vo mňa, alebo lepšie sa im rozpráva, keď vidia, že je to jeden z nich. Keďže som jediný interný zamestnanec našej redakcie národnostného vysielania v Košiciach, v rozhlase, tak všetky témy. Dá sa povedať, že každá téma, nie som vyhranený na jednu tému, musím robiť to, čo je aktuálne, čo ľudí môže zaujímať, aj ja si myslím, že by ich to malo zaujímať. Ja píšem, dokonca mi vyšla už aj zbierka básni a spolupracujem so štátnou vedeckou knižnicou v Prešove. Oni majú taký projekt, že priniesť klasickú literatúru, svetovú aj slovenskú, Rómom. Tie klasické diela prekladáme do rómčiny, robíme scenár a robíme z tých dramatizácií, tzv. Rozhlasové hry. A vysielame to aj u nás v rádiu. Takže tam sa podielam ako scenárista, prekladateľ, režisér a aj príležitostný herec. Robili sme aj Romea a Juliu v rómčine, portrét Doriana Greya, Rysavu Jalovicu a iné.
okrem tej 20 minútovky Rómske slovo robím aj publicistiku, hodinové relácie a tam tie moderujeme v slovenčine. Je to skôr pre toho majoritného poslucháča, aby chceme im ako ukázať ten náš svet, náš rómsky, aby videli, aby nás lepšie možno spoznali. Máme odozvy a dokonca musím povedať, že mám taký klub tých nerómskych poslucháčok. A mám od tých mojich skalných poslucháčok vždy reakcie, sa im tá téma páčila, alebo akože reakcie sú dobré. Ja ako nestranný novinár nemôžem sa tváriť, že iba Rómovia existujú. Je to pre všetkých. Ja aj takto, keď niekedy zahlasujem našu reláciu, tak vravím, že je to rómske slovo, že je to relácia o Rómoch, ale nie len pre Rómov. Roma Spirit 2023. Kategória Média. Príbehy bez hraníc, mediálny inkubátor, Bratislava. Mediálny inkubátor vytvára zmysluplný, kreatívny prístup k rozvoju mediálnej gramotnosti a k vzdelávaniu mladých mediálnych tvorcov. Poskytuje priestor pre sebarealizáciu rómskej mládeže a prináša zaujímavé príbehy zo života Rómov. Čoraz viac sme si uvedomovali, že obraz Rómov v médiách a na internete je pokrivený alebo absentuje úplne. První rovinou řešení je zvýšení povědomí a objektivizace informací v nejvíce pokřivených tématech. Je třeba také vytvořit mediální formát, ve kterém budou mít Rómové k dispozici důstojný mediální prostor na objasnění mediálně pokřivených témat. Vykreovali sme 3i projekt. Inovatívny, internetový, interaktívny mediálny formát 35 diskusí a rozhovorov, ktoré sme naživo formou livestreamových výstupov vysielali každý týždeň v nedeľu a v útorok od februára do konca júna 2023. Do projektu bolo zapojených 7 mediálnych tvorcov v úlohe moderátorov. V rozhovoroch pre projekt Mediálny inkubátor som mal možnosť otvoriť 4 dôležité témy pre nás Rómov. Tému, ktorá sa dotýka nás všetkých, som rozoberal s novinárkou a dokumentaristkou Denisou Havrľovou, s ktorou sme sa rozprávali o diskriminácii a rasizme. V moderovaní mediálnom inkubátore som mala príležitosť poznať nielen našich hostí, ale aj vstúpiť do obývačiek ľudí, ktorí nás sledovali na facebookovej stránke. Mala som príležitosť čítať ich komentáre, bližšie ich spoznať. Neskutočne ma obohatili ich príbehy a mala som neskôršie aj mám neustále nad čím rozmýšľať. Spolu s realizátormi projektu na rozhovoroch a diskusiách teda celkovo spolupracovalo až 80 ľudí dobrej vôle, z toho až 64 Rómov, s cieľom poctivo odkrývať problémy života Rómov v Slovenskej republike a v Českej republike. Za celkový projekt jsme doposud zaznamenali více jak 62 000 interakcí. Hovorili sme, že pokrivený obraz Rómov a informačný deficit o skutočnom živote rómskych komunít vnímame v 2 rovinách riešení. Prvá rovina riešení je tvorba mediálnych formátov, ktoré menia pokrivený obraz Rómov a práca s mediálnou gramotnosťou. Druhá rovina nášho projektu je podchytenie a vzdelávanie mladých rómskych mediálnych tvorcov v praktickom mediálnom inkubátore so systematickým mentoringovým vedením. Príbeh prvých mediálnych krokov mladých rómskych mediálnych tvorcov môže verejnosť priebežne sledovať na sociálnych sieťach projektu. Naším cieľom je meniť mediálny obraz Rómov v očiach majoritnej spoločnosti, stavať mosty porozumenia medzi minoritou a majoritou a vytvárať dôstojný mediálny priestor v rámci tzv. Nových médií v internetovom prostredí pre mediálny hlas Rómov.